Chystajte si brýle, chystajte si telefóny, fotoaparáty, lebo idú sa skenovať QR kódy. Viete, čo je QR kód a čo je EAN kód? EAN kód je informácia, ktorá sa nachádza, je to čiarový kód, to je obchodná informácia, ktorú skenujú pri pokladniach a podobne. No ale QR kód je vlastne informácia, ktorá vás odkazuje priamo na web stránku toho daného výrobcu. No ale pozor, od 8.12. tohto roku prichádza nové európske nariadenie, ktoré mení to, že vlastne na jednej fľaši nebudeme mať len jeden QR kód. Dokonca budeme ho mať už asi 2 QR kódy budeme mať a ten druhý QR kód bude odkazovať na nutričné hodnoty vína. Ale keď budete chcieť vedieť o tomto viac, o tejto problematike, tak ma sledujte ďalej, dajte follow, share a ja vám to na budúce vysvetlím. Vás poprosím, napíšte mi, že či už ste niekedy vôbec skenovali tieto QR kódy s vašimi telefónmi a či ste išli na web stránku.